vítejte u nového videa z Bravo. Dneska budeme hrať. Proste nevládzem už. Koľkokrát mi to padne. Ale ja to nenašam. A vám takto padá kamera vždycky. Vlastne to takto. Vidím aj na kameru, či mi to natočia. Či nie, takže dneska som skúšal tú prvú hru. Ale dneska budeme hrať ranked. A proste budeme hrať ranked. Niečo tu máme. XP tablerík. To čo je? Ale počkaj, čo? To jak vyzerá ten kód? Kde má inú? Počkaj. Jakže kód alt to favoris? To keď si tam akože do favorit, tak bude prvé? Aha, no Edgara nikdy v živote toto favorit. Ale ten kód má inak vyzerá. Ale dáme si asi toho pro kóda. Ja som kóda. Ne, ja môžem len Edgara Shelly si dám. A taky mám tiež na maxa, takže super. Fúkni. Valentín Mike. No neviem, tak som to povedal, tak si myslím, že sa to volá. Tak ideme, bam. Šuli, ha. Nehybal som trochu kamerou. No ja tu mám plišaka, aby mi tento kameru držal. Hypercharge mám už. No dobre. Mr. Bean. Tak poďme. Bam. Musíme ísť dole. Piu. To je akorát tak menej HP. To by som vždycky bol v tom kanóne, ale ináč by som... Musím zmiznúť ten shield. A teraz je ten moment. Nebudem si to zbytočne mínať. Tu hypercharge a uvidím. Toto. Tam to troška vyššie, ak to bude podľa tej kamery. Ale, toto sa nám deje. To dám aj ručne, ale toto už nedám ručne. Robí si srandu. Let's go get him. Tak ale Edgar, prečo to nepoužije? No, zbytočne. Red Rack to control. Tady. Hlavne napíšte do komentáru, kto má radšej Messi alebo Ronalda. Komu? Čože? Poď. No, viete, aký skin na stôl, že? Číle. Stand stunker. A stôle. Čúle. Akož máme na ňo ešte veľký iný skin nemám. Tak dobre. Čakajte, ja si ešte poberiem teda. Tá šeliak tu vdeka. Keď som prišiel, mi tam zabera tak samé kamery. Tak poďme. Hot zone, no super. Ja som member. Poď. Ber, načal prima. Prijímajem plno k ničomu. Tak som fakt asi aj trocha, asi aj zomreli.
Že som ten Genie. A ja som použil ten gadget. Tento tuto. Hento, ja že som asi ten, čo bol pri Genie. Tu som safe. Fakt super. Dobrý ničo. Ja som mal hypercharge. Ja som použil tú ulti, že? Čo mám? Let's go. Teraz je to moje. Ja. Ale ona použije si tú ulti. Aha. Tak sa si použil. Ja to pôjdem robiť domáce úlohy, lebo sú prázdniny, ja som ich ešte neurobil, ešte mi trocha zostáva. No nie trochu. Počkaj, nie, som zabudol, čo som mal robiť dejdolné a ja som sa snažil len sa sústredil na to ich zabiť a ja som miesto toho, ich zabíjal, ale ja chcem na osminku. Okay. Jak sme v tom v propase? 50, no. Ale čo? Koľko stojí ten propas? Tuším 20. A 30 eur, čo? 600 gemov. Počkajte, ja viem. Počkajte. Kde to je? A tu, moje 11, Juan Carlos. Juan Carlos. Dúfam, že som vyslovil dobre, ale Juan Carlos. Aha. Tu. Ten pás je úplne. Every 6000 pro pass XP gained legendary star. No, čo je toto? Spawn effect. Ok. Točíme. Neviem, ale ideme si dať ďalšiu hru, ale ešte si tu toto a Championship Event Star 18 hodín 36 minút, koľko hodín? 13, to ešte neviem. To je nejak v noci. Keby ste nevedeli, toto neviem, kto je. Toto som ja na tablete. Franka, ja chcem dať na max, som chystal Franka. Som to ohľadal viac. Ale budem zdržiavať. Hodzom zas? Prečo? Dám si... mi to vždycky musia ukradnúť. Leona, ešte. Aj keď doma... Mám. Aha, tak asi preto chceli. No ako zase, keď mal G-skin, tak nemusíme prehrať sa. To je jedno, aký má každý skin, ale je tu všelidak zase. Edgar, to je najviac. Ježiš. Nie. Som opäť aj. Ja som pozeral na kameru. Ale viem, že tak strihnem. Počkaj, čo?